Ekonomická olympiáda je celoslovenská súťaž z ekonomie a financií pre stredoškolákov, ktorú organizuje INES, Inštitút ekonomických a spoločenských analýz. Ide teraz o druhý ročník súťaže, v ktorom sa nám zapojilo vyše 5300 študentov, čiže je o túto súťaž veľký záujem a my sme radi, že záujem má stúpajúci trend. Minulý rok sa nám zapojilo vyše 4000 a veríme, že teda budúci rok to bude opäť viac ako tých 5300. Dnes stojíme na pôde Ekonomickej univerzity, kde organizujeme celoslovenské finále olympiády. Zišlo sa tu 50 najlepších mladých ekonomov z celého Slovenska, zo všetkých slovenských krajov a ukázali nielen v písomnom, ale aj v následnom ústnom kole naozaj vysoké ekonomické vedomosti a veľmi sa tešíme, ako o týchto mladých ľuďoch budeme v budúcnosti počuť. Ekonomická olympiáda organizovaná INESom sa mi páči veľmi, pretože sa zameriava hlavne na aktuálne dianie. Okrem toho, že môžeme aplikovať vedomosti z takého toho teoretického hľadiska, ktoré sme sa naučili v škole, tak môžeme ich spájať práve s tým aktuálnym pozeraním na svet a analyzovaním týchto javov. Vzdelanosti nikdy nie je dosť, a špeciálne v ekonomickej oblasti. Takže každý projekt, ktorý prispeje k nárastu úrovne vzdelanosti a vedomostí v tejto oblasti, je treba hodnotiť veľmi, veľmi pozitívne. Jednoducho, dobré vzdelanie, špeciálne v oblasti ekonomickej, je predpokladom prosperity, modernity a úspechu a konkurencieschopnosti. Takže určite ekonomická olympiáda alebo vydávanie kvalitných učebníc, ktoré zvýšia mieru vzdelanosti v tejto oblasti, či už pre stredoškolákov alebo pre vysokoškolákov, je výsostne pozitívny a užitočný počin. Tradície olympiád na základných stredných školách sú na Slovensku v podstate majú veľmi hlboké korene. Robili sme matematické olympiády, prírodovedné, chemické, ale ako sme si zabudli, že skončil komunizmus a tá ekonómia bohužiaľ je viac potrebná, tak či preto to chemika, fyzika, matematika. A práve preto si myslím, že tie naše deti by sme mali veľmi výrazne motivovať, aby sa zúčastňovali takéto ekonomické olympiády. A len kvôli tomu, že si otestujú nejaké to základné ekonomické zmýšľanie, ale hlavne kvôli tomu, že sa naozaj ukáže, aká je tá úroveň toho ekonomického myslenia u nás, ale hlavne tej mladšej generácie. Ekonomická olympiáda vznikla na sklonku roka 2017. Doposiaľ na Slovensku neexistovala žiadna ekonomická olympiáda a preto sme sa v INESe rozhodli, že sa pustíme do organizovania tejto súťaže. Pracujeme dlhodobo s mladými ľuďmi a snažíme sa o zlepšenie ekonomického a finančného vzdelávania a preto vidíme práve príležitosť aj v ekonomickej olympiáde posunúť takto ekonomickú a finančnú gramotnosť Slovákov vpred. Ak to mám porovnať s tými tradičnými testovacími otázkami, ktoré vydám v škole, tak tieto otázky sú také viac na zamyslenie sa a preto sa mi to teda páči viac. Páči sa mi na nej to, že nepotrebujem vedieť poučky na spameť, aby som sa v nej mohol zúčastniť a je to skôr o dianí na Slovensku, ale aj vo svete. Nie len, že ich prekvapil celá tá olympiáda, že nie je to vyslovene pre ekonomické školy, ale naozaj je to na takej novej báze robené tie jednotlivé kola alebo jednotlivé otázky, že v podstate vyjadrujú svoj názor a môžu analyticky ako keby riešiť rôzne ekonomické otázky a je to niečo také nové, ktoré ich láka a motivuje. Tie úlohy a tie vlastne testové otázky sú položené tak na logické a analytické uvažovanie, čo je pre nás mladých celkom taká nová skúsenosť, by som povedala, lebo nie na každej škole nás učia takto logicky myslieť a s takouto skúsenosťou sa vieme posunúť ďalej. No, v porovnaní so školou je to také oveľa praktickejšie, že síce ten test zo školského kola ešte boli také dosť, že teoretické znalosti sme museli vedieť, nejaké zákony a podobné veci, ale vždy to bolo veľmi aplikované na prax a to je to, čo sa mi najviac páči. A potom v krajských a školských kolách to už vyslovene boli eseje. Veľmi sa mi zdá, že relevantným ako ekonomickým problémom na Slovensku aj vo svete vždy to vlastne napojili na niečo, čo funguje v realite a tým pádom nás viac menej to tak vedie k tomu, aby sme sa zamýšľali nad tými javmi, čo ovplyvňujú náš život, tým, ako to funguje, nad tým, prečo môžu byť výhody, nevýhody určitých politík a tak podobne. Takže z hľadiska toho kritického myslenia, vyjadrovania a zapojenia do reality je to lepšie ako škola.
Čiže určite je to dobrá vec. My sme sa minulý rok nezapájali, keď bol prvý ročník, lebo sa k nám to donieslo trošku neskoro, ale teraz som si povedala, že skúsim a našla som podporu žiakov, tak myslím si, aj keď som sa pýtala chalanov, ktorí sú tu so mnou, že je to dobrá skúsenosť a že pôjdu do toho aj na budúci rok. Ekonomická olympiáda je veľmi nenáročná na organizáciu pre samotných učiteľov, ktorí zapájajú svoje školy. Môžu sa registrovať veľmi jednoducho online na www.ekonomickaolympiada.sk. Následne prebiehajú školské kola, ktoré sú tiež realizované online, preto môžu učitelia zapojiť veľké množstvo svojich študentov bez akýchkoľvek vyplňovačiek, papírovačiek a podobne. Čiže určite, ak chcete zapojiť svoju školu, navštívte náš web a zaregistrujte sa ešte dnes.